Nachádzame sa v obci Svetlice v okrese Medzilaborce. Za mnou môžete vidieť vojnový cintorín z prvej svetovej vojny. V dobových dokumentoch je tento cintorín označovaný ako vojnový cintorín Svetlice 2. Tento cintorín bol úplne zanedbaný. V rokoch 2013 až 2014 prebehla rekonštrukcia tohto cintorína. Rekonštrukciu vykonali dobrovoľníci z klubu vojenskej histórie Beskydy z Humeného. Na tomto cintoríne sú pochovaní rakúsko-uhorskí a ruskí vojaci, ktorí padli predovšetkým v jarných mesiacoch roku 1915, kedy v tomto priestore prebiehala tzv. Veľkonočná bitka v Karpatoch.